Či už sa bavíme o chudnutí alebo o zvyšovaní nejakého vášho fyzického výkonu, tak pitný režim je minimálne tak dôležitý ako strava. Jednoducho povedané, zle hydratované telo nemôže ani dostatočne dobre fungovať a ani zvyšovať svoju výkonnosť. Ahoj, moje meno je Michal Pataky, www.michalpataky.com. No a v dnešnom videu sa budeme teda venovať efektívnej hydratácii organizmu s potenciálom aj na zvyšovanie výkonnosti a samozrejme na zlepšovanie zdravia. Ak sa bavíme o pitnom režime, máme niekoľko možností. Samozrejme, určite všetci dobre viete, že základom by mala byť obyčajná voda. Žiadne sladené nápoje, žiadne kolové nápoje, žiadne džusové veci, ale obyčajná pitná voda, ktorá nám našťastie tečie ešte stále z vodovodov. Druhou možnosťou je teda pitie minerálnych vôd. Pitie minerálnych vôd má takisto veľmi dobrý vplyv na vašu hydratáciu a na správne fungovanie organizmu. Pokiaľ nemáte k dispozícii klasickú minerálku vo fľaši, tak môžete svoju vodu obohacovať o tzv. Elektrolyty. Čiže to sú v podstate určité formy minerálov, ako napríklad sodík, vápnik alebo horčík. No ale to by som nebol ja, keby som nemal v zásobe ešte jednu efektívnu metódu. Touto efektívnou metodou je pitie tzv. Vodíkovej vody, lepšie povedané alebo odbornejšie povedané, pitie vody obohatenej o vodík. Ako som spomínal v úvode, pitný režim musia riešiť hlavne ľudia, ktorí sa snažia o zvyšovanie výkonnosti, ale aj ostatní, ktorí sa snažia o chudnutie. Takisto je pitný režim dôležitý riešiť z pohľadu zdravia, no a na to práve môže efektívne fungovať voda obohatená o vodík. Posledných pár rokov sa aj pomerne intenzívne začal venovať vedecký výskum a práve preto aj mňa veľmi zaujala. V prípade vody obohatenej o vodík sa už bavíme o takej hranici medzi základným zdravým životným štýlom a biohackingom, čiže nejakým potenciálom zvyšovania schopnosti ľudského tela. Medzi základné benefity, čo sa týka športu a výkonnosti, patrí najmä napríklad znižovanie únavy, znižovanie vášho laktátu pri veľmi intenzívnych cvičeniach alebo veľmi intenzívnom tréningu, ale takisto je to aj zlepšovanie aerobného výkonu, takisto zlepšovanie anaerobného výkonu. Výskumy odhalili aj prírastky vo VO2 max v skupinách, ktoré teda konzumovali vodu obohatenú o vodík. Takisto je to oddialovanie napríklad svalovice, ktorá veľmi veľa ľudí trápi. No a je to aj zlepšovanie tzv. Antioxidačnej kapacity. Čo sa týka antioxidačnej kapacity, tak toto je presne prienik medzi zdravím a výkonom. Totižto v našom organizme sa tvoria tzv. Reaktívne formy kyslíka, čo sú v podstate akoby odpadové látky nášho metabolizmu. Takisto sa tvoria aj napríklad pri chorobách alebo teda pri vysokointenzívnych výkonoch. No a vodík má práve antioxidačné vlastnosti a dokáže tieto odpadové látky akoby lepšie z toho tela dostávať von. Pri mnohých chorobách teda v tele vzniká tzv. Oxidačný stres a je to akoby súčasť procesov aj vtedy, keď vzniká zápal. Z vedeckých výskumov už dnes vieme, že bol preukázaný pozitívny vplyv pitia vody obohatenej o vodík na približne 38 rôznych druhov chorôb. V podstate každá choroba, ktorá je sprevádzaná vysokými hladinami reaktívnych foriem kyslíka, teda oxidačného stresu, tak môže byť zlepšená pomocou tejto vody. Medzi ďalšie dôležité benefity, čo sa týka zdravia, patrí napríklad protizápalový účinok vodíkovej vody, takisto znižovanie teraz spomínaného oxidačného stresu, priaznivé pôsobenie napríklad na cholesterol alebo choroby životného štýlu, ktoré sú takisto sprevádzané teda buď nejakým zápalom alebo zvýšenou tvorbou voľných radikálov. Takisto bol preukázaný vplyv aj na metabolický syndrom. Okrem spomínaných pozitívnych benefitov a účinkov na organizmus vieme o vode obohatenej o vodík, že nemá žiadne negatívne účinky. Zatiaľ neexistuje štúdia, ktorá by nejakým spôsobom vyvratila tieto veci alebo našla nejaký negatívny vplyv na organizmus. No ako je možné, že má pitie vody obohatenej o vodík toľko benefitov a toľko pozitívnych vlastností? No je to veľmi jednoduché. Molekula vodíka je totižto veľmi malinká a dostáva sa v podstate do každej jednej bunky vášho tela. Téme vodíkovej vody sa v podstate vedci venujú posledných pár rokov. Koho by táto téma zaujímala bližšie a hlbšie a chce si o tom prečítať viacej, tak dolu pod týmto videom vám dávam niekoľko linkov na moje články, kde nájdete aj citácie jednotlivých štúdií. Možno ti teraz vyskočila otázka, že OK, Michal, vyzerá to fajn, vyzerá to super, zaujímavo, no ale odkiaľ si zoženiem ja takú vodu obohatenú vodík? Čo na to potrebujem, nejaké laboratórium alebo nejakú mašinu za 10 000 eur? Nie. Stačí ti tzv. Generátor vodíkovej vody, ktorý už dneska môžeš mať v takejto fľaške, ktorú jednoducho naplníš vodou, stlačíš jedno tlačítko a ona ti začne automaticky vytvárať vodu obohatenú o vodík. Ja už tiež pekných pár rokov používam takúto fľašku, máme ju v podstate po celej rodine, máme už asi 4 kusy v našej domácnosti.
No a výhodou tejto fľaše je teda, že máš asi nejakých 400-450 ml do pol litra, čo je v podstate taká ideálna jednorazová dávka, ktorú si môžeš spraviť. Nie je veľmi dobre si robiť strašne veľa tej vodíkovej vody, lebo vodík je veľmi prchavý a ľahko by ti vyprchal. Čiže jednoduchým zatlačením tlačidla za nejaké 2-3 minútky máš hotovú vodíkovú vodu. Ak teda chcete vylepšiť svoj pitný režim, tak určite odporúčam si zakúpiť takúto fľašku. Ad 1, keď už do nej investuješ, tak proste si budeš chcieť piť, čiže ti to pomôže vôbec dostať dostatočné množstvo vody. No a ak si skôr taký biohacker, alebo chceš nejakým spôsobom upgradeovať, vylepšiť svoj pitný režim a získať z neho viacej benefitov, tak takisto odporúčam si zakúpiť toto zariadenie. Ak by ste si teda chceli fľašku zakúpiť, tak link vám dávam dolu pod toto video, do popisu. No a budem rád, keď začnete dodržiavať alebo keď vylepšíte svoj pitný režim. Toľko na dnes odo mňa, priatelia. Ak ste dopozerali toto video až sem, ja vám ďakujem. Určite sa prihláste na odber ďalších videí a dajte tomuto videu like. Prípadne, keď máte nejaké otázky, tak ich píšte dolu do komentárov. No a majte sa ako chcete, hlavne fantasticky.